presne toto chýbalo tejto motorke. Tá guma. Tady už zrazu vidím. No. Takže asi toľko o tom. Pál mám tam a neťahá vôbec. No, ruky krvavé, motorka krvavá. Umieme takto, dobre. Guma je brutálna. Môžem odporučiť, vidíte, že nie je úplne dobrý grip, že jebá to sem tam. Ale je brutálne tá guma. Takto to je aj mäkké s tým úsom. Aha. Aj materiál je brutálne mäkký. Takže asi keď dojdem Michelinku, tak asi pôjdem aj ja do tejto gumy. Uvidíme, koľko vydrží, ale až vydrží aspoň 30 motohodín aj s jedným, dvoma obrezaniami, lebo zvyknem rezať hranu, tak to je dobre. Na to, že je taká mäkká, že má taký grip.